Stredná odborná škola Technická v Zlatých Moravciach vzdeláva študentov v strojárskych a elektrotechnických odboroch, a to formou duálneho vzdelávania. Takýto systém dáva študentom šancu získať prax a praktické vedomosti nielen v škole, ale aj priamo vo firmách. Stredná odborná škola technická v Zlatých Moravciach má 66-ročnú históriu, to znamená, že vznikla v roku 1950. Počas tejto svojej histórie stále bola verná strojárskému elektrotechnickému zameraniu, ku ktorým sa postupne pridružilo aj ekonomické, a to je vlastne profilácia školy do dnešného dňa. Na škole ponúkame nasledovné štvoročné študijné odbory. Mechanik nastavovač pre oblasť nástrojársky technik, programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení, mechanik mechatronik, mechanik elektrotechnik pre oblasť diagnostika chladiacich a klimatizačných zariadení, mechanik počítačových sietí a logistika. Trojročné učebné odbory, ktoré sa vyučujú na našej škole, sú nástrojár, obrábačkovou, strojný mechanik, elektromechanik pre silnoprúdovú techniku a elektromechanik pre chladiacu a klimatizačnú techniku. Nadstavbové odbory nadväzujú na trojročné učebné odbory, a to sú elektrotechnika, strojárstvo a podnikanie v remeslo a službách. Externé štúdium ponúkame vo všetkých týchto odboroch. Máme trvalý nedostatok pracovníkov, hlavne v technických pozíciách. Preto aj to bol dôvod, prečo sme išli do duálneho vzdelávania. Ponúkneme im to zamestnanie a ponúkneme im tú profesionalitu, ktorá je veľmi potrebná v tomto pretechnizovanom svete. A dá sa povedať, potrebujeme tú mladú krv dostať do tých firiem, aby sme sa mohli teda ďalej posunúť. A práve stredná odborná škola v Zlatých Moravciach svojim študentom ponúka možnosť takéhoto štúdia. Bonusom pre študentov je aj motivačné tzv. Podnikové štipendium. Do systému duálneho vzdelávania školu vybrala Rakúska obchodná komora. Stredná odborná škola technická bola auditovaná ako jedna z troch škôl a bola zaradená do projektu Young Stars ako jedna z najlepších škôl s dlhodobou tradíciou v rámci strojárskeho priemyslu a v rámci odborov študijných i učebných, ktoré žiakom ponúka. Rada by som veľmi zdvihla spoluprácu medzi firmami, školou a žiakmi. Najmä škola a vedenie školy bolo pre realizáciu projektu v úvodnej fáze veľkým prínosom. Skutočne tá spolupráca funguje. Je to založené na tom, že podnik získa do budúcnosti odborníkov, získa ľudí, ktorí už sú etablovaní a nie je ich potreba zaučať, či máme dneska veľký problém. Ja som zástanca tohto duálneho systému vzdelávania. Veľmi ma teší, že takéto niečo vzniklo na tomto Slovensku, v tejto výuke, pretože áno, je to veľmi potrebné. A veľmi ma teší jednoducho, že tie deti môžu takto praxovať v týchto firmách, pretože tá prax je úzko špecializovaná na dané technológie jednotlivých tých firiem a tí študenti sú vtiahnutí do tej problematiky a je to vynikajúce a vidíme aj pozitívne hodnotenia, či už rodičov a tých študentov, že ich to baví. O spoluprácu so Strednou odbornou školou technickou v Zlatých Moravciach majú záujem už aj ďalšie firmy. V najbližšej dobe by so školou mali nadviazať spoluprácu v oblasti duálneho vzdelávania. Ďalšou možnosťou je aj nový pripravovaný odbor elektromechanik pre diagnostiku chladiacich a klimatizačných zariadení. Mne sa to veľmi ľúbi, akože môžem pracovať vo firme a sú to skúsenosti, prax a aj ponuka do ďalšieho myslenia v živote. Som zapojený v duálnom vzdelávaní, som s tým spokojný. Viem si to predstaviť, tam pracovať a myslím, že mi tam bude dobre. Ma to baví. Pre študentov, ktorí nemajú záujem študovať takýmto duálnym spôsobom, má škola pripravené aj iné štúdijné odbory. Nachádzame sa v počítačovej učební, kde sa vlastne vyučujú predmety v rámci IKT technológií. Takýto učební je na škole, sú na škole 4. Všade sa učí vlastne v nich informatika, ale hlavne odborné predmety, ktoré sú nasmerované podľa štúdijného zamerania jednotlivých žiakov. Napríklad logista, študijný odbor logista, sa tu učí v rámci aplikovanej informatiky, elektronické zobrazovanie údajov na počítačoch. Ostatné odbory je hlavne elektroodbory, mechanik, mechatronik, mechanik počítačových sietí a mechanik elektrotechnik vlastne pracujú v rámci svojich aplikácií, ktoré vlastne potrebujú na to, aby úspešne zvládli problematiku vyučovania. Hlavne sú to rôzne simulačné softvery, aplikácie,
ďalej sú to návrhové systémy a rôzne simulačné teda aplikácie. Mechanik počítačových sietí má také dva nosné predmety, je to technické vybavenie počítačov a softvérové vybavenie počítačov. Žiaci sa v nich učia spoznávať jednotlivé komponenty počítačov, jednotlivé zostavy, vybrať komponenty, skladať ich do zostav a následne oživovať inštalované operačné systémy a sprevádzkovať vlastne počítač na to, aby sa dal používať. Snahou je vlastne vytvoriť potom počítačové siete, ktoré sa snažia zabezpečiť a vytvoriť na používanie užívateľom. Celý edukačný proces na našej škole smeruje k tomu, aby absolventi našli úspešné uplatnenie na trhu práce. Duálne vzdelávanie je vlastne založené na rovnomernom striedaní teoretického vyučovania a odborného vyučovania. Teoretické vyučovanie absolvujeme v školách a praktické vykonávame vo firmách. S firmami máme uzatvorené učebné zmluvy, ktoré platia počas celého obdobia a môžeme sa po štúdiu zamestnať v tých určitých firmách, ktoré sme si vybrali. Vo firme nás majú na starosti inštruktori duálneho vzdelávania. Vo firmách dostávame počas praxe podnikové štipendia. Vo vyšších ročníkoch, ak sa účastňujeme produktívnej práce, dostaneme aj finančnú odmenu. Firma nám zabezpečuje stravu, pracovný odev a ochranné pomôcky. Nachádzame sa na dielni pre chladiarenskú techniku. Naša stredná odborná škola technická je momentálne jedinou na Slovensku, ktorá vyučuje odbory chladiarenskej klimatizačnej techniky a z oblasti tepelných čerpadiel. Stali sme sa od 1. apríla 2016 Centrom odborného vzdelávania a prípravy pre chladiacu a klimatizačnú techniku s celoslovenskou pôsobnosťou. Aktívne spolupracujeme so Slovenským zväzom chladiacej a klimatizačnej techniky, vykonávame školenia, kurzy a skúšky pre odborníkov z praxe a takisto títo odborníci z praxe sa podieľajú aj na ukončovaní štúdia našich žiakov, čiže aktívne sa zúčastňujú našich záverečných skúšok. Medzi našimi absolventami sú úspešní reprezentanti Slovenskej republiky. Iveta Šranková je strieborná olympijská medailistka v pozemnom hokeji z Moskvy. Jaroslav Bucheň je niekoľkonásobný reprezentant a majster Slovenska v športovej kulturistike. Matúš Lavo je reprezentant Slovenskej republiky v motokrose. Naša škola je súčasťou projektu Požitavskej futbalovej akadémie, čo znamená, že každoročne otvárame jednu triedu s rozšíreným vyučovaním telesnej a športovej výchovy zameranej na futbal. Pozývam všetkých deviatakov na deň otvorených dverí, kde si môžu prezrieť priestory školy, priestory odborného výcviku za prítomnosti zamestnancov firiem, ktorým odprezentujú svoje pracoviská a ponúknú im možnosť študovať nielen v neduálnom, ale aj v duálnom systéme vzdelávania. Budeme sa tešiť.